čo tu robíš? Kráno si prišiel? Práca mi odtiaľto, lebo vidíš? Počkajte, stoj chlapče. Počkajte, pán kostolník, to je môj priateľ. Priateľ? Tento? Áno, prosím vás, nechajte ho. Ahoj chlapče, čo tu robíš? Nič. A čo to tam bolo? Nič. No, dobre teda. A ako sa voláš vôbec? Bartolomeje Garelli. A koľko máš rokov? 15. A chodíš do školy? Áno. A bol si niekedy v kostole? Nie. Aha. A vieš, kto je to Ježiš? Počkaj, vygooglím to. Vygoogliš? Počkaj, chlapče, mobil nechaj tak. Veď, keď nevieš, kto je Ježiš, ja ti to celé vysvetlím.